Filip, sme tu u ďalšieho videa, tentokrát pri vlogu s mojím kamarátom, s ktorým som natáčal aj Fifu. 14, snažíme sa urobiť už asi po tretie vlog. Epické nožničky na posteli, takže ukáž nám nádhernú našu loptičku. Máme ju malú, brazúku, môžeš ísť. A každý má 3 pokusy. Prvý pokus. Moc sa nevydaril. Obidvaja hráme v tom istom týme za FCL Devinská Nová Ves, ale zatiaľ sa mu to nejak nedarí. Konečne boli tie nožničky vydarené. Takže... Takto super. Takže môžeme ísť na to. Pokus číslo 1. 1, ne tak, to je 5. Moc sa nevydaril. Teraz som trafil môj luster v izbe, ktorý je hore a má tvar lopti. Takže pokus číslo 3. 3. Posledný pokus v prvom Pokuse. prvých troch pokusov. Alebo v prvom dieli v podstate. No dobre, to je jedno. No, teraz som si skoro vybil zuby. Vidíte, tam ten Filip ani loptu nevie chytiť. Ale to vôbec nevadí. Ideme na ďalší diel. Toto bolo troška vydarené. Toto bolo najviac vydarené. A toto ešte viac. Toto bolo najlepšie nožničky. Dobre, takže ide Filip. 3, 4, 3. Toto bol taký epic fail. Toto bol mega fail. Ale akože poviem vám na rovinu, že v riflách není to také ľahké. Má to tam moc pricviknuté. No. Dobre, ale to vôbec nevadí. Môžeme pokračovať. No, ideme na to. Sorry za ten rok. Dobre, sorry, opravdu sorry, ale bez toho sa to nedá, lebo... Takže môžeme ísť ďalej. Ale vážne sorry, lebo my to robíme po tretie. Prvýkrát som loptu trafil z nožničiek do koša v mojej izbe. Druhýkrát som si trafil do lustra. A už to robíme po tretíkrát, to čo máme na to už úplne nervy. Takže... Dobre, takže môžeme ísť na to. Prvé sa vydarili. Dúfam, že mi za chvíľu urobíš dieru v stene. A tretie sa nevydarili. No, trošku hej. Takže... 3, 4, prvý pokus. Dobre, toto sa nepočítalo, lebo toto... 3. Ani nožničky neboli. To som sa ani do lopty netrafil. Takže 3, 4, 3. Pokus číslo 1. Skoro som sa zabil. A to vôbec nevadí. Môžeme pokračovať. A toto boli také debilné nožničky. Toto bolo také... Hľadáme loptu. Ahoj, Filip. Nebuď vulgárny. Dobre. Pokus číslo 3. Čo k tomu povedať? To už asi nezvládnem. To už není možné. Dobre, takže môžeme ísť na to. To už není možné. Tak aby to bolo ešte viac epic, tak ja to pôjdem spraviť iba v slipoch. A ja takisto. Toto... To opravdu sorry, ale ináč sa to nedá. Ináč sa to robiť nedá, takže máme dieru v slipoch už asi, ale to vôbec nevadí. Môžeme ísť na to. Takže moje sexy modré slipky. A takisto McQueenové či Falcon, to je úplne jedno. Môžeme ísť na to. No, epic. To bol epic fail. Pokus číslo 2. A pokus číslo 3. Má pekné vajco z brazuky. Dobre, môžeme ísť na to. Posledný pokus. Bum! Toto bolo viac blbé.
Nech sa páči. Na tragáči. Dole ponožky. Toto bude ešte... Dole ponožky. Toto bude A ešte... dole jedna tričko, lebo ja sa asi spotím. Ale to vôbec Toto bude ešte úchylnejšie, ale nevadí. nevadí vôbec. Ideme na to. Pokus číslo 1. Možno mu to nezdarilo. Pokus číslo 2. Ani to sa mu moc Ešte nezdarilo. viac. Pokus číslo 3. Konečne sa mu to podarilo. Takže robíme už... Robíme už poslednú pokus 3. Takže... Pokus 3. Robíme, takže 3, 4. pokus číslo 1. Toto bol fail. Pokus číslo 2. Ešte väčší fail. A aby som bol najväčší frajer, tak pokus číslo 3. Ja sa ani Ospravedlňujeme sa, ale ja sa o chvíľu pocikám. Ja sa ani do lodi nevytám. Dobre, a po tomto videu som chcel pripomenúť, že po tomto vlogu začneme ešte jeden vlog a to je taký, že budeme kamerovať a hádzať Filipovi a potom sa vymeníme ako brankári. Dobre? Dobre, ľudia, ideme. Máš 3 pokusy. Takže nezlomí posol. 3, 4, môžeš ísť. Sorry, Skoro si mi urobil dieru v stene. ale prd. Tebe sa to nejak more darí, ale to není fér. Ale prd. Takže pokus číslo 3. Takže poď, ideme na koniec. Takže čaute, vaše. Kopírujem Goga. Ha, ha, ha.